Takže čaute, toto je nová show, Matthewsta Show, dúfam, že sa bude niekomu páčiť, aj keď dúfam, že to vidí 15 ľudí, možno, že ani to nie. Matthewsta Show, to už som povedal. Toto video bude fakt blbé, pretože neviem pracovať s YouTubeom, ani neviem nič také blbosti robiť, ako robia debili, teda debili informatici, to je jedno, čo to sú. A viem, že je to trápne, ale tak je to iba robené z nudy a rýchlo sa ponáhľam na tréning, ktorý mám za pol hodinu, ani zase nestihnem. Mám strašný stres, takže neviem o čom hovoriť, ale ďalšie video, keď teda bude, tak v komentároch, dúfam, že budú nejaké, to je jedno aké, vlastne o tom bude, dúfam, v komentároch napísané to, o čom chcete rozprávať, ja sa budem o tom sám so sebou rozprávať, možno niekedy aj s niekým iným, ako napríklad jedno s kým, a tak, tie videá budú možno také 4-5 minútové a je to taká nuda. Tak ukážem centov. Stratil som, nevadí. Tak jedno. Neviem čo ešte povedať, takže bude to prvé video, to už som povedal. To je všetko, takže keď teda budem tie videá pridávať častejšie, tak to bude možno tak 2-3 krát do týždňa a tak. Takže uvidíme a čaute. Bitch.